Poďme si zmeniť skin na krajší. Taký. Nepáči. Ja viem aký. Ja. Ten. Jo. Tento sa mi páči. Počkaj, Jezu, sa mi dá hýbať. Idem do krytu. Čaute. Že sa to bude sekať. Šerif! Môj najbolnejšia táto je Traitor. Traitor je najlepšie, lebo ty si múder, keď si Traitor. Ona je taká nevinná. Počula. Kde tá debilka? Demencia. To sa mi nedá hrať. Serem na to. Tak. Ak chcete, aby som s vami hrala, dajte like, odber, zvonček a koment. Budem rada a ak chcete, aby som teda s vami aj hrala, aby som točila s vami videjko, tak dajte like, koment a srdečko. A to sú moje všetci friendovia. Je tam aj môj brat, aj moji kamoši zo školy. Hej, nemôžete sa budú všetci moji fanúšci. Nie sú. Tak. Čaute.